Aká je návratnosť mineru? Dobrá otázka, na ktorú sa nedá úplne presne odpovedať z toho dôvodu, že jednak nepoznáme vývoj cien kryptomien do budúcna, nevieme, ako sa budú vyvíjať, a takisto aj iných veličín, ktoré ovplyvňujú ťažbu kryptomien. Vieme ale pracovať so štatistikami z minulosti a s nejakými údajmi a dátami. Keď sa na to pozrieme takto, tak také rizikovejšie coiny, ktoré sa ťažili, vedeli mať návratnosť aj okolo 6 mesiacov v určitých dobách, teda keď klient začal v takých časoch ideálny. A také stabilnejšie projekty, tam sa hýbeme s návratnosťou od nejakého roka do približne 2,5 roka. To z toho vplyvňuje to načasovanie, kedy klient vstúpi do toho trhu. Keď vstúpi niekde na all time high, že všetko je najdrahšie, či už aj miner a takisto aj kryptomeny, a potom sa zväzie niekde dole a až potom ide hore, tak mu to trvá dlhšie. Keď niekto začne celkom dobrú dobu, poviem príklad, že sú aj lacnejšie zariadenia, aj kryptomeny sú za lepšie ceny, tak vie sa dostať s tým stabilnejším projektom aj s návratnosťou okolo 1 roka.